Takže zdravím vás. Dneska sme sa vybrali z Dechtíc pozrieť v tej veľkej lavičke. Vlastne volá sa to tam, že Svetodušnica. Bolo vlastne zjavenie Panny Márie. A takto toto vypadá týmto dobrodružstvom, som hovoril. Tam hore ešte je vidno aj sneh troška na tých kopcoch. A pokračujeme pomaličky ďalej. No, takže nachádzame sa pri tej veľkej lavičke, tu je. Viete, idem tu dole. Takáto veľká lavička tu je. Je to vlastne nad tými Dechticami. A je to kúšťok peši. Takáto pekne spravené, taký výhľad. Poletuje sneh s dažďom. Troška je tu sniežik ešte. Tuto sa presunieme. Takto, tu je tá socha. Také miesto zjavenia Panny Márie. Volá sa to, že Svetodušnica. Konajú sa tu aj omše, čo som pozeral. Takto to tu vypadá. Pekné miestečko, no. Zapálili nejaké kahančeky. Pokračujeme. Tam ďalej. Ale pekné dneska počasie. Tu je trocha sneh s dažďom, ale v pohode. No, takže vidíme sa za chvíľučku. No, takže ďalej po ceste do tej Svetodušnice z toho kríža, tej lavičky, nachádzajú takéto predety. To tu spravili asi lesáci. Také posedeničko tu je. Tu je také akože exceso. Máme naspäť. Tu je takýto, že lesný dendrofón. Randa. Počkej, na nejakú paličku by to chcel. Či? Nejaké stromčeky. Každé drevo má iný zvuk, samozrejme. Takže my pokračujeme. Som tu aj s maminu. Išla hen tam pozrieť ďalej. Pokračujeme. Potom hen tam ďalej kúšček sa prejsť ešte. Taký krátky výletík. Potom pôjdeme naspäť. Takže dovidenia, lesu zdar. Tak ešte jedno videjko. Je tu taký potôček, tá je mamina. No je taký hotárik, je tam blata, lebo steká tu na voda z tej role. Jak sa topí ten sneh a minule som tu bol, nebolo to tu takéto zaplavené, a však to je v pohode. Vodička si nájde cestičku. Tak tu hentam ešte taký kríž tiež. Pozrieme. Kahančeky už nemáme, tie sme nechali tam hore, zapálili sme. Takže takto. Takže dneska pekný výletík celkom. Počasie fajné. Predstavuje poprchať, aj snežiť.
Takže tak. Takže taký sobotnáček, taký výletik, taký menší. Mamina tam moc neprejde, ale aspoň niečo. Takže dobre, takže majte sa. Nový.